Ahojte a vitajte opäť u mňa v garáži. Ja som rád, že nás znova sledujete. Tak ako som bol spomínal, dnes si urobíme unboxing na absolútnu novinku od Coraly a bude to Short Cruise 1.8.6S a volá sa Shiroi. Nech sa páči, tu ho máme. A poďme na to. Zobereme si rezátko a otvoríme si prepravnú krabicu. Mám nový nožík, teda ten nožíkový list. No, ešte Branko, poď. Tu je vidieť, že to prišlo priamo cez svet. To čo, limitka tiež? Nie. Tak, mám inak veľmi rád, keď sú Blomby. keď blomby áno, ale keď sú tieto prepravné krabice, lebo je to také. Dlhšie rozbaluješ. Áno. Sú Vianoce proste, no. Pekné. No. Pretoč to, nie? Máš doraňanú ruku, ideš na operáciu, čo blbneš? Ruka ma bolí, držte mi palce. V pondelok idem na operáciu zase a dúfam, že už bude dobre. A viete, akú máme farbu? Túto. A viete, čo je prúser? Že podľa mňa tá je najkrajšia. Ale nevadí. Urobíme modro-oranžovú bielu. Tak a ideme na to. Branko, nahodíme si krabicu tak ako vždy? Môžeme. No jasné, že môžeme, takže ideme na to. No tak, poďme si hodiť toho Shiroia. Nech sa páči, tu ho máme. A poďme na to. A čo sa dozvieme? Z krabice. Tak, Branko, poď. Čiže máme tu veľké hliníkové tlmiče. Toto poznáme, tieto ramena už poznáme z Kagami. Takisto aj stredové výstuhy, v podstate všetko, takisto C-huby, alebo teda nové C-huby, ktoré majú, lebo predtým mali trošku inakšie, čo som videl v iných modeloch. Toto sú len hrušky a Branko, poď. Polosy, čiže unášače, diferáky, čo tu je, performance difference, čiže 3 predný, stredný, zadný. Toto sú tie držiaky, tie cupliky, o ktorých sme sa bavili aj minule pri Kagame. My máme túto krásnu farbu. Áno, bolo to založené 1986 ako závodná značka. V tom pokračujú. Tu je nejaký úžasný, no toto je podstatne lepší ovládač ako ten ku Kagame. Ten mal iba 150 metrov do dosah. Inak pri Kagame ovládač vyzerá super, displej jak telefón, ale inak úplne že o ničom. Ten ovládač má dosah 150 metrov, to znamená malý rozsah, čiže celé zlé. Dobre, tu je klasický motor Kuron, je to 2050 kávečko. Je to v podstate ten istý, ako je v Kagame. Predpokladám, že nebude zozadu mať predĺžené na chladenie. Je to Hobbywing, keď sme pri tom. Tunak máme Torok, zase 185. Aj pri Kagame sme tam rozprávali o tom, že to je nejakých 150 amperový regulátor, ale je to 185 amperový regulátor. A máme tu digitálne 25kW sero, ktoré by malo byť kovové, áno, Metal Gears. Dobre, čo ešte? Čiže tunak máme farby. Červená, zelená, modrá. Ja som si vybral túto modrú, lebo sa mi najviac páčila. Musím povedať, to, že vôbec Shiroi vyjde na slnko sveta, vlastne keď ste videli Kagamu Limited Edition, tak sme s Brankom
Bolo to v tom videu, Braňo, keď sme hovorili, že keď sme tam zapísali, že chceli mi poslať nejaký darček a sme tam mali odpovedať na pár otázok a bola tam otázka, že a čo by ste chceli od Corally, aby urobili ďalšie auto? Pamätáš si to? Čo sme napísali? Nepamätám. Tak sme napísali, že urobte short cruise. A oni za týždeň... A bum, za týždeň vyšlo video, že je tu tento široj. Takže okamžite, bolo to v nedeľu, keď vyšlo, že teda vychádza široj. Okamžite som volal Ivovi do RC Svetu, ešte v nedeľu večer. Hovorím, prosím ťa, okamžite to objednaj. Objednal to, za 2 týždne to tu bolo. No a týždeň, kým Branko bol na svojich líbánkach v Benátkach. Môžeš pokračovať? Strašne rýchlo rozprávam, lebo toto som chcel povedať, že Braňo bol na líbánkach v Benátkach. Tak tu čakalo toto auto na to, kým Braňo dneska prišiel, takže začíname o 3:45. Uvidíme, tipnite si, kedy skončíme. No ale nevadí, poďme na to. A ty môžeš mať líbanky. Ja už som mal líbanky dávno. Páči sa mi to auto, no uvidíme, aké bude. Poďme si zobrať rezátko, ale všimol som si zase, že je to proti vode elektrika, alebo teda proti tryskajúcej vode. Môžeme to tak povedať, že? Žiadne podvodné auta. No ber ho. No to uvidíme, keď ho otvoríme. Zoberieme si rezátko a natiahneme, aby to prasklo. Už som sa to naučil, jak to robiť. Decentný puk. To bol decentný puk. Á, ten už bol lepšejší. Ale vidíš to, títo dávajú 4 lepiace pásky. Tí ostatní len 2. Rezátko si odložíme, no a poďme na to. Musím povedať, že ja som celkom zvedavý, že a ja. Ako to auto bude vôbec vyzerať naživo. Dierky zabudli spraviť. Však toto. Nerozmýšľali, teraz to budeš čo vysypať? Neviem, však mi sa zdá, že tady to. Jaj, ovládačka. Tak, poďme rovno pozrieť ovládačku, čo tam je. No, máme tu príbal. Čo tam je, darčeky? Čo tam je? Zás to isté. Špagátov a špagátov. Zapalíme svetlo, nech to lepšie vidno. Môžeme. Takže dáme dole. Zapneme vypínač. A zase klasika. Ale aha, máš tu pin. 8, 5, koľkatka to je? Do rýchlosti. Nevidím. 16, 17. 16 T-čko. Takže pastorček. Zase máme tu bužírku, alebo trubičku, bindovaciu prepojku, tu je nejaký niečo. Dobre. Tak, poďme si pozrieť ovládač. Predajme pocity. Zatiaľ bublinková fólia je príjemná, trošku zaprášená. No tak akože... No. Zás taký klasický nejaký low cost, akože... Ono, ale tu sa dá ešte nejak nastavovať. To je na nabíjanie. Toto je čo? Nežvachaj ten cukrík, furt. Jasné, a klasika. Môžete si dať inú baterku. Dobre, čiže toto je jasné. Ak to má 300, tak je to dobré, ne? Myslím si, že 300 úplne stačí, to už potom človek ani to auto nevidí. 300 vľavo, 300 vpravo. No, tak to má 600 metrí. Čiže to je dobré. Sa mi páči inak celkom ten ovládač. Je ale vidieť, že je to taký... China food. China food. Ja budem rád, keď už documleš ten cukrík. No, prepáčte. No, poďme na to. To robíš na schvál. No, vyber to auto už. Ty mi to poťahaj. Počkej. No. Čo ti rabe? Ide? No deu! Ťala babka repku, ty vole. Čo to je, ty kokso? Čo to odpalo? Bože.
Čo sme komu robili, prvýkrát nevieme vybrať auto Tak toto je prvýkrát, fakt, akože... To som ešte... Ty vole, ale oni to... Však to fakt... Počkaj, tu ešte niečo vyzerá, že... Máme kamaráden. Nič. Nejaký rešpekt cítim, či? Pekné, len vieš čo, ja som si myslel, že to bude... Väčšie? 1,8? Vieš, čo mi to príde? Jak tá štvoresková vec od Army. Vec? Čo to bolo? Moave. Ani na meno. Drž rovno ten... Ani nás spomínaš na meno. Nespomenul som si, že odvtedy prešlo hodne veľa času. Kedy sme robili tú Armu, prosím ťa, vieš? Odtedy si mal zranenia. No, tedy som mal. No, ale nepríde mi to, že to je až také veľké. Ja som si predstavoval, že to bude taký priamy konkurent Moave 6S, nie 4S, že to bude plus minus tak veľké ako Slash Max. Kam kúkáš tým zase? Si spomínal na naše jazdy. Ale ne, že to bude, neviem, príde mi to malé, neviem, nemáme to s čím porovnať, lebo tu nič nemáme také. By som čo to je Raptor bol takýto rozmer, to je 1,10. Raptor, čo bol Raptor? 1,10, Ford Losina. Moja, aj tvoja. Áno, trošku. No. Akurát tu sú 17, asi možno Hexy, neviem. Ježe disky. Som bol teraz prezvať gumy. Však ty máš 17 kolesa, že hej? Nezdá sa mi. No dobre, tak. No strhni to. No musíme toto dať dole. No, klasika. Ale klasika. Nič lepšie nie je, jak... Aktívne chladenie. 1, 2, 3. Nie, hovorím, nič nie je lepšie ako spinky. Na kapotku. To tiež akože sa sekli zase chlapci. Prečo? No to už mohli otočiť a mohli tam dať 23, ne? Ne 33. Joj. Jordyho? Ne, Čambiho, ty páko, jaký Jordy opakuje po mne. Jasné. No dobre, tak poďme si to dať, takto si ho dáme. Kokso, ale to sú diery jak na latríne, ty vole. Že? A Jordy tam v garáži niečo iné, ale že? No, to má podľa mňa jednak jednej. No ale... No čo? Nevyzerá zle. Akože... To krídla Batmanové? To ono, keď ide rýchlo, tak to robí taký... Poznáš, keď sme boli mali a dávali sme si taký rapkač do bicyklov? Kalimkov. To sme boli najväčší. To je na to, no. No ale akože... No čo povieš? Ako pekné, len je trošku malé, ja som si predstavoval, jaké je to. Ale to je reálne, dobre. Vnútri sú chalani? Kaloši sú, len tam sedie, keby išli strašne veľkou rýchlosťou. Mapu majú. Fakt? Ukáž, počkaj, to si mňa neviem. Tam nie je to dobre vidno. Je? Je tá mapa, ale to je mapa mesta, no nevadí, to im nevyšlo zase. Dobre, svetla majú. Výfuky majú. Mne sa páči osobne. Akože nie je škaredé. Akurát tie šiklinky tých 33 mám pocit, že dorobili, že ako... Aby to bolo niečo zaujímavé. No ale je to na diskusiu. Neviem, čo si myslia ostatní. A možno je to aerodynamické, vieš. Ale zase pozri sa, super je, že máš zase... Chrániče? Si mi pricvikol rukovodstvo. Že sú chrániče, ja si myslím, že toto sú ledky, ale to sú len iba akože difúzory, alebo čo sú to. Ono, dobre, zase tá ruka, ty vole. Prepáč. Však ale veď ty si nevážiš nie, že moje veci, ty si nevážiš moju ruku. Nevadí. Kto ťa vezie do nemocnice v pondelok? Ty. Môže, že má dečku, keď ma nasereš. Tak nič, Branko, prepáč. No dobre, ideme si pozrieť interiér, sme si pozreli, tak poďme si pozrieť črievka tohto nového Chiroja. Tak, poďme sa konečne pozrieť po hodine inej roboty na vnútornosti Kagama Chiroj. No. Tak, poďme si povedať, čo tu vidíme. Ukazovatko. Branko? Ukazovatko.
Nenájdeš. Mám. Neverím. Kardan. Dneska mi vypadlo. No. Čiže už sú tu zvýšené Vypočuli tieto nás. chrániče, vypočuli nás, tak ako pri tom, že čo ideme robiť na budúce. Tunak máme ten kurón a není tu predĺžené chladenie, ale je to vidieť, že je to klasický Hobbywing. Ty vole, ale pozri sa, vidíte to tu? Chladenie motora. Nie, to je držiak motora, jaký je krásny. Poctivá robota. Hej, klasické, to isté servo ako je Kagame. Pardon. Musím vás upozorniť, rozobral som príjimač, krabičku príjimača. Počúvajte, taký príjimač som ešte nevidel, akože VL Toys je Shuvix, uvidíme, aký bude tu. No ale, čo tu máme? 185-kový, 185 ampérový regulátor, pekne spravené vypínanie. Inak Coraly všeobecne majú problém s držiakom regulátora, vidíte, čo to robí? Čiže je dobré. To je zámerne kvôli otrasom, Miško, nie? Lenže on sa dokáže utrhnúť. Á. To sa už Lacovi podarilo. Inak v sobotu ideme asi s Lacom jazdiť, uvidím ešte. Niečo písal, ale neviem čo. Dobre, v podstate, keď si to tak zoberieme, čo majú spoločné s Kagamou, lebo je to vidieť. Čiže majú túto dosadaciu plochu, keď prevrátiš auto, to je to isté, majú tu trošku iný teda. Motor, regulátor je ten istý, takisto je tu rovnaké 25kg servo s kovovými prevodmi, zakrytovanie čapičiek tlmičov, uvidíme, pozrieme si ešte Kagamu, zadný nárazník, počkaj, musím druhou rukou, vyzerá, že je tvrdý, ale má tu veľa miesta, kde sa môže zohnúť. Povieme si o prednom, tiež je pevný, ale dobre, no toto je nič, ale... Že sme nepovedali, že aká je pevná tá kasňa. Na to sa vykašli, to pozrieme potom. A zase tak ako pri Kagame sú tu puzdierka pre šroby, vidíš to tam? Čiže to je tá tabuľka, ktorú, ak si pamätáte, sú skoro všade. Vychytávka, no. Ale, čo som si všimol, čiže zase plato, zase hliník, takisto ako u Kagamy, zapustené šroby v úzdrach, takisto vpredu. Trošku iné mi prídu tie predné ramená, ale naozaj sú zaujímavé. Držiaky, za ktoré sa drží auto, pritom sú to bočné nárazníky, kolesa, to už sú iné kolesa. Šáhni si, Branko, to už není také tie čínske hračkárske, že už sú také inakšie, sú také kvalitnejšie na pocit. No, v prvom rade, oproti konkurencii, má to hliníkové šasy, alebo teda hliníkové plato, čo je super, plus minus 3 mm. Celkom sa mi to páči, je to v podstate, hlavne je to celé plastové to auto, okrem plata, pekné hliníkové tlmiče, ale celkom dobre odpružené, má to stabilizačné tyčky, aj vpredu, aj vzadu. Ja si myslím, tu má servo saver. A vidíte jazdiť s Kagamou aj s týmto? Ja chcem aj s týmto konečne, lebo však pred tou operáciou chcem si zajazdiť, lebo Boh vie, kedy potom budem môcť jazdiť. Čiže zase anténka, musím každého upozorniť, že anténu treba mať hore, prosím vás, hore. Nie takto do boku nejako divne, lebo ako náhle ju budete mať dole, zle bude chytať signál, vždy musí byť hore. Pri Kagame dal som tú bužírku a dal som ju sem do tohoto krytu, aby bola smerom hore. Čiže to je jedno, či je to Coraly, či je to hocičo iné, vždycky anténa smerom hore. No, Branko práve povedal, že
Predný kardán je podstatne tenší ako je zadný, je to dosť vidieť, je to plus minus polka, hej, toto je tenučké a tuto vzadu, prepáč Branko, hej, tento je hrubší a hovorím Braňovi, že predsa len ten predný náhon nemá taký krútiaci moment alebo taký záber ako zadný, čiže zadné kardány musia byť pevnejšie a tuchšie, takže tak, no. Čo si o tom aute povieme? Naozaj vyzerá super. Dveže sme hovorili, komentovali? Nie, Metal? ale dveže sú tiež hliníkové. Prestáť s tým metalom, lebo ja keď ti pustím metal a death metal, tak odídeš. Má určite štvorku, ale je to zase hliník. Laco jazdil s Kagamou. Zle dopadol, ohol celú tú krásnu, akože zlatú väžu. No, nevadí, dúfam, že do soboty ju spraví. No, možno letel vyššie ako mal. Podľa mňa hĺbšie dopadol ako chcel. Laco nám povie, ako lietal. Áno. Čiže, no neviem, decka, mne sa to fakt páči, akože... Už môžeme tu kasňu ukázať, aká je tvrdá. Ja aj kasňu. Akože hrúbka toho Lexanu. Ten Lexan je... To je cítiť, že to je fakt pevné, akože to není ten traxasovský alebo armádsky papier, ktorý dávajú. A tu ešte klietka, normálne výstuha. Vidíš, to som si nevšimol. On to prežije, táto kasňa prežije. Tá kasňa prežije. Ako je naozaj krásne to auto, ja musím povedať, že... No. Ja si myslím, ale zoberieme Kagamu a porovnáme ich, že aké sú tam rozdiely, Branko. Kde je Kagama? V skrini. Čo tu je rovnaké? Krabička, príjimača, Inesero 7.2, čo tu je? Nie sú rovnaké nakoniec. Nie sú rovnaké. Kagame bude silnejší. V Kagame silnejšie. 32, nevidím ani prd. Ani ja. Menší motor, Kagama má podstatne väčší motor. Tak to hej. Je to vidieť aj priemer, aj dĺžka, no dĺžka ani nie, ale priemer áno. Pritom je to takisto, koľko to bola? To bola 2050-ka, jeden aj druhý je 2050-ka. Keď sme pri tom, ja sa pozriem sem. Obidve sú 2050-ky, ale... Prosím? Obidve sú 2050-ky. Hej, obidve sú 2050-ky. Ale tuto je vidieť, že toto je fakt väčší motor. Regulátor je stavbou iný. Tuto bude lepšejší pri tej Kagame. A myslím si, že to je jedno. Čo sa týka lože batérie, je to isté. Myslím si, že aj tento strešný doraz je ten istý, len tu je nalepená táto pena. A majú... Ja som zvedavý. Tu sú väčšie a širšie sú tie ramena. Ramena, presne tak. Tožme to z druhej strany. Jasné. Úplne iné ramena, ale naozaj pri tom prvom pohľade to vyzerá, že je to rovnaké. Nárazníky, zadný nárazník majú rovnaký. A to je to isté. Ešte aj nastavenie dorazu tlmičov, teda tlmičov ramien, pardon. Predný nárazník je v podstate to isté, len je predĺžený. A vychádza to zase tak, ako vždy, ako všetky auta. Ešte pozrieme rázvor. To je to isté. Takže plato, počkaj, ja sa ešte pozriem. V podstate plato je to isté. Len samozrejme Kagama je limitka. Dokonca ešte aj diery vyzerajú, že sú rovnaké. Že mali to isté plato? Je to isté plato, len
nie je kvázi pozlátené. To je vidieť, proste presne rovnaké. Závodne, to. No tak jak v Kagame. Boh vie, to je možno na posunutie kvôli... Čo to je, ukáž to. No. Tu nič nie, to sú vlastne tieto dve diery. Ja som zvedavý, keď zajazdíte, s čím sa bude lepšie. Tak s týmto budete skákať, nie? A sem tým budete... A toto je normálne najazdenie na hociakom povrchu. Tam bude doma. Ale páči sa mi, takisto ako tá Kagama sa mi páči. Je pravda, že ju mám doma mesiac, ešte som s ňou nejazdil. Dokonca, ináč počkaj. Ináč sú rovnaké. Mám pocit, že sú rovnaké aj tie tlmiče. Myslím, že sú rovnaké, Branko. Farba iná. Na farbe sa toto nerieši. Ale v podstate tak, ako všetky značky vychádzajú z jedného a toho istého základu, dokonca aj CH vybrania, poď sem. Keď sa pozrieš, tak CH sú rovnaké. Hej. CH sú rovnaké. Tyčky riadenia. No, dobre, sú v podstate kvázi totožné, alebo jak to mám povedať, vyzerajú rovnako. Ešte aj držiak diferenciálu stredového je rovnaký. Aj táto krytka. Vychádza to z jedného a toho istého. O dve rozličné auta. Dve rozličné autá. Kurs s monstrom. No čo, ideme dať baterky do ovládača a ideme si skočiť. Drzňaka do skrine. Vyskúšame. Máme tu 18 stupňov, 3/4 na 12 a ideme si dať čo? Ideme si dať baterky do ovládačky. Tak. Poďme na to. No. Takže Kevin môže závidieť. Ideme ju pustiť? Dávaj. No, baterka do mašiny ešte treba. Baterka do mašiny? Hľadám, kde sa zapne. Nevieme zapnúť pištol. Aké letky. Čo to je G-Full Air Low? Gyro. Nie? Gearful, no to si treba naštudovať. To sú zase... To sú keci. Čiže Corally baterky do Corally auta. Dobre, tak. Baví ťa to? Prepojovák. Čo ti ma baví? No tak skladať tie baterky a tak. Ale hej. Žlta na žltu nezabudni. No veď toto. Trošku som to dal zle, ale nevadí. Niečo nepuklo. Puklo. Hej? Aj zasvietilo. Tak, sme späť. A ideme prvýkrát zapnúť Široja. No poďme. Si to videli, jak sa to hýbalo? To bol 6. 6 si narátal? Neviem. Ja som narátal 8. 6. Aj tam. Ale není tam ten hobby-wingový posledný, že som pripravený. Ready to dance. Ale ja si myslím, že je to rýchlo celkom. Hej. OK. Pekne fučí. Treba dať samozrejme ventilátor. Inak objednal som na Kagamu originál ventilátory a už je to mesiac a ešte stále neprišli. Tak tam treba dať hociaké. Ja som chcel, aby to bolo také akože tip-top. No. Nevadí. Takže, jak sa to dáva? Počkaj. Takto. Inak, toto sú také ceckaté rádio, by som povedal. Bradavky. A hodne veľké. No, ale... 1:8. To by som povedal, že to je 1:5. Takéto bradavky nemá ani... Kagama. Dobre si to povedal. Dobre. Ja už som chcel niečo zase heftnúť, ale moja manželka pozerá moje videá, dokonca aj moja mama. Aj moja dcéra.
Toto vystrihneš možno, že? To nevystrihnem, to tam necháme. No a čo teraz sa chystá? Ideme pozrieť, či škúbe. Škúbe. Môžeme? No skús. Na čo? Spiatočka je nastavená Naplno. na takých 30% výkonu, čiže tak ako v Ukagami vieme nám nastaviť cez Hobbywingovú kartu silu regulátora. To budem robiť asi v sobotu, niekde musím ešte nájsť, stále som nenašiel programovacú kartu, no ale poďme si skočiť, ideme na to? Tak poďme. Myslím si, že toto auto je presne v tej istej veľkosti ako toto, len to má silnejší regulátor samozrejme. Ako Mojave? Hej. A ako inak, ja nemôžem povedať, není to zlé auto. No a čo na záver? Neviem. Myslím si, že pomer cena, kvalita, výkon určite áno. Za cenu 680 € si myslím, že toto auto stojí za to. Ešte ho pôjdeme trošku prevetrať tuto pred garážou. V sobotu pôjdeme zajazdiť s Lacom, teda dúfam. No a potom vám poviem, či to stojí za to, ale 6-oskový regulátor 185 A na toto auto si myslím, že je až moc, takže určite bude mať dosť výkonu. No a aké bude mať jazdné vlastnosti, uvidíme. Necháme sa prekvapiť a myslím si, že tuto pred garážou ho trošku tak otestujeme na tej malej rovinke. Takže zatiaľ ahoj, vidíme sa pri testovacej jazde. Čaute. Čaute, čaute. To si pamätám, to bolo super. Buďte s nami. Pardon, áno, ideme, točíme telka! Čaute. Čaute. A prečo si išiel preč? Miky. Tak A ty máš zase nové okuliare, či to sa mi nazdá? No, tie dvoje, čo mám na preskačku. Jaj, ale vyzeráš lepšie v týchto. Kam ideš? No to je... Toto si chcel hodiť. Ja som zvedavý, aké to bude. Skoro Lacku. No poďme. Čo tam mám hovoriť? Že hádžeme pokus číslo 2 odbalené. No a poďme sa. Čo zeklo? Sakra. Ako ono sa nezdá, ale už to bolieva jak svinia tak, že ty kokos ako... Že to vyberú, lebo nebudeš vedieť držať ovládačku, ty kokos. No ešte, akože ja s ňou hýbem, len to boli niekedy to tak, akože keď to cítiš, jak to tu niekde, vieš,
Neviem si to predstaviť. Poďme na to. A poďme si Pohoniť. pohodiť. Poďme si pohoniť Široja. Ešte niekde mám... Porovnávame neporovnateľné, ale vnútra budú porovnateľné. Či? No poď porozprávať ľuďom. A ty točíš alebo vyprávaš? Točím. Hej, tak prečo meleš furt? Už je nám teplo, máme tu krásne nové infražiariče. No ale... Ja chcem tak dnes... Aha, prepáč, aj ty chceš byť hviezda. Tak, dobre, Braňo chce byť hviezda.